Chceme dnes pokračovať v téme, ktorú sme začali už pred niekoľkými týždňami, kedy otvárame z tejto vzácnej knihy veľké dôležité témy. To, o čom budeme dnes hovoriť, je niečo, čo patrí asi ku každému náboženstvu. Modlitba. Ale sú rôzne. Tak ako pozorujeme hinduistov, budhistov, mohamedánov alebo kresťanov a rôzne typy kresťanov, tak si uvedomujeme, že modlitba je rôzna. Čo to je modlitba? Na čo je potrebné? A hlavne, čo nám o nej hovorí táto kniha, o tom budeme chcieť rozprávať. Ale skôr poďme sa pomodliť. A to znamená privolať nášho Pána do našej prítomnosti, aby tu bol prítomný s nami. Drahý náš nebeský Oče, chceme ti poďakovať, že si sa staral o celý tento svet aj dnešný deň. Že ako si to zaslúbil, necháš vychádzať každý deň slnko, zosielaš dážď a všetko požehnanie na túto zem, na všetkých ľudí tejto zeme. Ďakujeme, že nám dávaš aj príležitosť, aby sme si otvorili Božie slovo, aby sme si našli čas na to, že ty si tu a chceš nám pomáhať. A pri tejto situácii ťa chceme prosiť, aby si nás prevádzal svojim Svätým Duchom. Aby si nás ochránil od myšlienok na prácu a na všetky ostatné, na to, čo sa viazalo na celý deň, ale aby sme sa boli schopní sústrediť na to, čo hovorí Tvoje slovo. A tak prosím, dávaj nám pokoj do našej mysle, pozornosť nášmu rozumu. A ďakujeme za to, že máme Tvoje slovo, z ktorého môžeme čerpať. V mene Pána Ježiša. Amen. Amen. Takže budeme hovoriť o modlitbe. Na začiatku by som vám chcel povedať jeden starý príbeh z Perzie. Teda on sa odohral v Perzii. Ale tento príbeh poznáte a možno by ste ani povedali, že je celkom perský. Nachádza sa totiž v biblickej knihe, v Danielovej knihe a tam v 6. kapitole. Je tam jeden krásny príbeh o modlitbe. Okolo 75 rokov predtým bol tento muž s týmto menom odvlečený zo svojej rodnej krajiny. Keď Babylončania prepadli Jeruzalem v roku 605 pred Kristom, tak popri všetkých iných zajacoch bol odvlečený aj muž menom Daniel. Vtedy mal asi 18 rokov. Bol nútený opustiť svoju rodinu a nikdy sa pravdepodobne už s ňou nevidel. Dostal sa do Babylóna, ale stalo sa niečo veľmi zvláštne. Mal slúžiť akoby služobník babylonskej administratívy. Babylončania to robili tak a všetky starobylé národy, že keď obsadili niektoré krajiny dookola, tak si pobrali tých najschopnejších chlapcov z najvznešenejších rodín, prevychovali ich na babylonský spôsob výchovy a potom ich používali na vládnutie. A na tento istý účel mal slúžiť aj Daniel. Ale Daniel sa ukázal ako výnimočný človek. A okrem toho, že mal výnimočné ľudské vlastnosti, mal ešte jedno oveľa výnimočnejšie. On sa vedel modliť. To je možno celkom nieco správne, že vedel, ale pomocou modlitby mal naozaj taký otvorený vzťah s Pánom Bohom, že Pán Boh sa rozhodol tohto Daniela používať ako svojho spolupracovníka na zemi. A tak keď vznikol určitý vážny problém v babylonskej krajine a hrozilo určitý rozvrat, z ktorého mal obavy král Nebukadnesar, tak ten problém vyriešil, jeden vážny problém vyriešil práve tento vtedy asi 20-ročný chlapec. Vďaka tomuto zásahu sa stal druhým mužom v Babylóne. Áno. A Babylon bolo vtedy väčšie impérium ako akákoľvek súčasná svetová veľmoc. Bola to proste jediná veľmoc v tom svete a on vo svojich zhruba 20-21 rokoch sa stal druhým najvyšším mužom v tomto systéme. Potom
V roku 539, v čase, keď mal Daniel už viac ako 80 rokov, iná veľmoc, Mécko-Perská, prepadla Babylon, porazila ho a Babylon v podstate prestal existovať z večera na ráno. Za jednu noc. A zvláštne, čo sa stalo, že keď sa Médo-Perský panovník Darius rozhodoval, ako zorganizuje administratívny systém v tom novom kráľovstve, ktoré dobili, tak popri dvoch ľuďoch, ktorých mal vybraných, že by mohli byť v tom systéme, tak si vyberie druhého najvyššieho muža z predchádzajúcej politickej moci, ktorú oni porazili. To je niečo, čo sa v dejinách neudialo. Predstavte si, že jeden národ porazí druhý a oni si z toho politického systému vyberú jedného z najvyšších mužov, aby slúžil v ich systéme. Toto sa stalo Danielovi. A tak tento muž menom Daniel sa stal jedným z troch poradcov kráľa a človek, ktorý bol zodpovedný za správu celej krajiny. Ale keď tento kráľ Darius rozmýšľal, ako to ešte zefektívniť, viete, že stále prebieha nejaká diskusia o tom, ako ten štát by mal najlepšie fungovať, aj v tej dobe to bolo, tak Darius rozmýšľal a rozhodol sa, že z tých troch menuje jedného hlavného, aby v podstate bol iba jeden človek, ten kontaktný človek medzi ním a tou správou krajiny, aby sa nemusel baviť s tromi ľuďmi, s tromi rôznymi názormi, tak sa rozhodol, že z tých troch si vyberie jedného a iba s tým bude komunikovať a ten jeden bude zodpovedný za všetko. A viete, koho si vybral z tých troch? Daniela. Bolo zvláštne. Mal asi 84 rokov. Bol cudzinec. A bol v podstate zajatec, pretože bol odvlečený z vlastnej krajiny. Takže mal kopu nevýhod na to, aby sa dostal na to miesto, ale ten človek musel mať neskutočnú reputáciu. Predstavte si, že v susednom kráľovstve, ktoré ho dobilo, vedeli, že aký je to človek, že je to človek, na ktorého sa dajú spoľahnuť. A funguje to aj na Slovensku, keď niečo dostanete, niečo získate, čo by aj ostatní mali radi. Čo vzniká? Stretli ste sa s tým už náhodou v živote? Závisť? Na Slovensku sa tomu hovorí, že národný šport. A asi sme v tom celkom dobrí. Ale toto nechcem rozvádzať. Tí dvaja, jeho konkurenti a ostatných 120 tzv. Satrapov, čo boli takí miestni administratívni správcovia krajín, alebo veľká časť z nich, tých podmanených krajín, a bolo tam 127 podmanených krajín, teda obrovská ríša. Tým sa nepáčilo, že si Daniela vybrali. Pravdepodobne by sa im nepáčilo, keby boli vybrali kohokoľvek, okrem toho jedného, čo si každý myslel sám o sebe. A tí ostatní by mu zase závideli. A tak, ako to býva na kráľovských dvoroch, tak sa začali vytvárať intrigy. Ako toho Daniela zosadiť z toho miesta? Ako ho ohovoriť? A oni zistili, že ako sa, nech sa na Daniela pozerajú z rôznych strán, tak na Danielovi nie je možné nájsť nič krivé. A tak niekto prišiel na zvláštnu myšlienku. Musíme ho nachytať na niečom, čo sa týka jeho viery. Musíme ho postaviť do rozporu medzi štátnym zákonom a jeho vierou. A na základe toho sa budeme schopní sa ho zbaviť. A tak vymysleli taký plán, s ktorým prišli za svojim kráľom a povedali mu takéto slova. Teda prišli za Dáriom a hovoria: všetci vysokí úradníci tvojho kráľovstva, predáci, satrapovia, radcovia, veľmoži sa uzniesli, že král by mal vydať rozkaz, prísne rozhodnutie, takýto zákaz, takéhoto znenia. Každého, kto by v priebehu 30 dní požiadal o niečo, akéhokoľvek boha alebo človeka okrem teba, král, hodia do jamy levou. Totálne nezmyselný zákon. Ten zákon ste porušili, ak ste prišli domov a povedali ste svojej manželke: môžeš sa mi dať najesť? Už ste porušili ten zákon, lebo ste požiadali niekoho iného v priebehu toho času ako kráľa.
Takže ak ste čokoľvek chceli, museli ste žiadať kráľa. Samozrejme, to bol nezmysel, to ani nemohlo fungovať. Tento zákon bol postavený na jednom jedinom človeku. Ale keďže poznali oni kráľa Dária, takže vedeli, že keď brnknú trošku na jeho ješitnosť, takže ukážu jeho dôležitosť. A oni vlastne hovorili kráľu, v každej ríši prebiehajú rôzne vnútropolitické boje. Ty by si mal posilniť svoju pozíciu a tí ľudia by ti mali prejaviť svoju lojálnosť. Vydaj takýto zákon, aby si zistil, kto stojí na tvojej strane a kto je proti tebe. Kráľ v tom nevidel nič záľudné, a tak sa rozhodol ten rozkaz podpísať. A ten rozkaz nadobul do platnosť. A samozrejme, tí ľudia klamali. Klamali vo všetkom, čo hovorili. Aj v tom, že sa dohodli, že všetci úradníci. Neboli tam všetci. Minimálne jeden tam nemohol byť a teda jeden, ten najvyšší z nich. Viete, čo urobil Daniel, keď sa dozvedel, že takýto zákon bol podpísaný? O tom nám hovorí ten biblický text. Keď sa Daniel dozvedel, že písomný rozkaz je podpísaný, on tedy dopredu vedel, že sa niečo také pripravuje. On to vedel. Išiel do svojho domu. Okná hornej izby smerujúce k Jeruzalému boli otvorené. Trikrát denne si tam klakol na kolená, modlil sa a vzdával vďaky pred svojim Bohom, tak ako to robieval predtým. A tak si predstavte, že Daniel sedí vo svojom úrade. Odrazu prichádza čas, kedy je jeho, povedzme, že obednejšia, alebo večerná modlitba. Daniel sa modlil vždycky v presnom čase, v čase, keď v Jeruzaleme majú prebiehať bohoslužby. A má jednu miestnosť, ktorá je asi jeho modlitevnou miestnosťou. Tam sú okná smerované na Jeruzalem. Prečo? Kedy si stade ho vyhnali a nie len to, že on musel opustiť Jeruzalem, ale zbúrali chrám a nemohli sa teda v Jeruzaleme konať bohoslužby. To bolo miesto živého Boha. A Daniel si prial, aby sa toto miesto obnovilo, aby sa mohli tam vrátiť, postaviť chrám. A to, čo v tejto situácii preto robili, je, že každý deň sa trikrát modlil, takže má okna otvorené a modlí sa smerom k Jeruzalemu. Samozrejme, modlí sa k Bohu a prednáša mu tie svoje prosby. A odrazu sa dopočuje a uvedomí si, že ten zákon, ktorý je vydaný proti nemu. Čo by spravila väčšina politicky prezieravých ľudí? Minimálne by zavreli okna. Alebo odišli na mesiac na služobnú cestu. Ako to robili niektorí, keď do vlastného kostola sa nedalo ísť, ale do iného okresu, tam to už nie je také nebezpečné. Daniel ale vie, že toto je prejavenie nedôvery Bohu. Daniel v živote nemal dôvod nedôverovať Bohu. Daniel nemá dôvod nič meniť na svojich zvykoch. A tak, keď prišiel čas, zložil svoje úradnícke knihy, zodvihol sa a išiel do svojej izby a tam sa modlí. Modlí sa tak, ako to bolo zvykom. Čo myslíte, čo robili tí ľudia, ktorí vydali ten, alebo postarali sa o vydanie toho rozkazu? Boli pripravení za tými kríkmi? Mali sledovacie zariadenia? A tak sa zdá, že sa zlý zámer týchto ľudí podaril. Oni išli hneď za kráľom, oznámili mu, čo sa stalo a Dárius si vtedy uvedomil, že toto bola pasca pre Daniela a zároveň pasca pre neho, do ktorej sa chytil nevedomky. Dobrý večer. Ten problém bol v tom, že ak sa v Medoperskej ríši vydal nejaký zákon, nemohol byť nikdy zrušený. Ani kráľ nemohol zrušiť svoj zákon. Dokonca sa stalo v perskom súdnictve, že potom, čo bol vydaný trest smrti na jedného odsúdeného, sa medzi odsúdením a vykonaním popravy zistilo, že to nespravil. Čo myslíte, popravili ho? Museli. Pretože medsko-perský zákon nejde odvolať. A tak kráľ napriek tomu, že si uvedomil, že sa chytil do pasce, tento zákon musel vojsť do platnosti. Potom kráľ vydal rozkaz predviedli do Daniela, hodili ho do jamy levov a kráľ mu predtým povedal zvláštnu vetu. Boh, ktorému ustavične slúžiš, ťa zachráni. Pohanský panovník.
A tak moja otázka, čo myslíte, rozprával sa niekedy Daniel s týmto kráľom o svojej viere? No samozrejme, že áno, odkiaľ by vedel o jeho Bohu. Áno. To ukazuje, že medzi nimi bol dôverný vzťah a Daniel si svoju vieru nenechával pre seba. No ale rozkaz sa musel vykonať a teda Daniela umiestnili do jamy s leomi, priniesli kameň a umiestnili ho na otvor jamy a kráľ ju zapečatil svojim pečatným prstenom aj pečatnými prsteňmi svojich veľmožov, aby sa v Danielovom prípade nič nemohlo zmeniť. Aby nedošlo k žiadnemu podvodu. A tak prichádza noc. Daniel spí s leomi a kráľ ide domov. Čo myslíte, kto z nich dvoch sa dobre vyspal? To sa síce môžeme domnievať, ale nevieme to presne, ale dozvedáme sa, ako sa nevyspal kráľ. Celú noc kráľ nespal a už keď sa brieždilo, tak bežal k tej jame a vysloví nezmyselnú prosbu. Daniel, žiješ? Zachránil ťa tvoj Boh? A Daniel z jamy odpovedá, kráľ ži na veky. Žiadne, že rýchlo ma ťahajte, lebo už sú nejaké nervózne. Daniel v pokoji prežíva tento čas. Kráľ ži na veky. Môj Boh poslal svojho aniela a zatvoril tlamy týmto levov, takže kým sa pán Boh nerozhodol, že ich otvorí, tak máme tu čas. Takže mne ublížili, lebo videl pán Boh, že som nevinný a ani pred tebou som sa nedopustil nejakej neprávosti. A je zvláštne, čo urobil kráľ. Kráľ sa veľmi zaradoval a rozkázal, aby vytiahli Daniela z jamy. A tak ho vytiahli z jamy a nenašli na ňom nejakú újmu, pretože veril svojmu Bohu. Tak moja otázka je úplne jednoduchá. Funguje modlitba? Funguje modlitba. Danielov celý život je životom modlitby. A tak od Daniela sa môžeme učiť, čo to znamená modliť sa. A keď to poviem veľmi jednoducho, Biblia nám hovorí, že modlitba to je rozhovor s Bohom. Sice samozrejme na inej úrovni, ale stále je to rozhovor. Keď sa rozprávate s nejakou bytosťou na tejto zemi, čo je súčasťou rozhovoru? Čo robíme pri rozhovore? Hovoríme? Počúvame? Snažíme sa porozumieť? Je súčasťou rozhovoru aj mlčanie? A čo myslíte, čo je z týchto troch skutočností najdôležitejšie? Hovoriť, počúvať alebo dokázať aj mlčať? Niekedy si myslíme, že tou hlavnou zložkou rozhovoru je rozprávať. Nedomnievam sa. Jeden švajčiarsky psychológ povedal, viete, celý tento svet vyzerá ako svet hluchých. Všetci rozprávajú a nikto nepočúva. A žiaľ, tak to je to aj vo vzťahu k Pánu Bohu. Pán Boh chce hovoriť a nemá kto počúvať. A tak o tri kapitoly ďalej je ďalšia modlitba v tejto Danielovej knihe. A niečo z toho, aj z toho ďalšieho príbehu sa môžeme naučiť. A vrátime sa o niekoľko rokov dozadu. Od tejto udalosti, keď bol v jame levou. Ešte stále vládne Babylonská ríša. A Daniel na základe toho, že číta Bibliu, sa dozvie u svojho kolegu, proroka Jeremiáša, že to zajatie, ktoré mali absolvovať v tom Babylóne, má trvať 70 rokov. A tak Daniel, okrem toho, že samozrejme sa pozerá do dátumu a uvedomuje sa, že čas sa nachyluje. A mohol by si, a tak ako si veľa ľudí povie, no tak si počkám. Viete, čo robí Daniel? Daniel sa modlí. On vie, že ten čas má prísť. A on napriek tomu chce prosiť. Má potrebu niečo Pánu Bohu povedať. On samozrejme aj počúva. Ale to, čo rozpráva, sú tieto slova. O Pane veľký a mocný Bože, ktorý verne zachovávaš zmluvu s tými, čo ťa milujú
a dodržiavajú tvoje prikázanie. Zhrešili sme a bezbožne konali zlo. Vzopreli sme sa a odklonili sme sa od tvojich prikázaní a príkazov. Neposlúchali sme tvojich služobníkov, prorokov, ktorí hovorili v tvojom mene našim kráľom, našim kniežatám, našim otcom a všetkému ľudu krajiny. A potom tá modlitba pokračuje ďalej, pokračuje v tomto duchu. Oni sa ako celý národ dostali do zajatia. Prečo? Prečo Boh dovolil, aby Boží ľud sa dostal do zajatia k pohanom? Daniel to definuje veľmi jasne. A v podstate Pán Boh im tam poslal na prevýchovu. Keď si nedali nechať poradiť po dobrom, tak dovolí, aby prišlo toto zajatie. A blíži sa ten čas, kedy sa majú z tejto školy vrátiť domov. A Daniel prosí, a napriek tomu, že v Danielovom živote na základe Biblie nenájdete jediné porušenie zákona, nič, čím by sa previnil voči Pánu Bohu, tak on hovorí, my sme zhrešili. My, naši otcovia, naši dedovia, my sme sa proti tebe previnili. A tak táto Danielová modlitba má také tri dôležité časti. To prvé je, že Daniel vyznáva. Vyznáva svoju vinu a vinu svojho národa, hriešnosť, zdorovitosť, neposlušnosť a zradu. Je toto dôležité? Je dôležité vyznávať? Dôležité, že sme boli nespravodliví voči Pánu Bohu, keď sme ho posudzovali? Že sme na neho zabúdali, išli sme svojou cestou? Že sme sa niekedy na neho hnevali? Je dôležité povedať Pánu Bohu, Pane, mrzí ma to? To je prvá základná vec, ktorá je v modlitbe. Ani nie tak v slovách, ako v samotnom postoji. A tak ľutuje hriechy svoje a hriechy svojho ľudu. On sa stotožňuje s tým ľudom. On nehovorí, že to oni. Čo robí Adam, keď sa Pán Boh pýta Adama, že Adam, prosím ťa, čo ste to urobili? Čo si to urobil? Ja? To tá žena. A mimochodom, vieš, kto mi tú ženu dal? Pýta sa Eve. Eva použije ten istý spôsob a snaží sa zvaliť vinu na hada. Daniel je čestný človek. Modliaci ľudia sú čestní ľudia. Vedia, že potrebujú vyznávať svoje zlyhania, ak chcú, aby ich Boh bol ochotný počuť. Uznáva Boha ako jediného, ktorý je úplne pravdivý, dôstojný, spravodlivý, milosrdný a odpúšťajúci. Všetka vina je na našej strane. Bože, my vyznávame, že sme zhrešili. A potom prichádza to druhé, on prosí. Dôveruje Bohu, pretože ho pozná. Viete, modliť sa môžete len, keď Boha poznáte. Ak ho nepoznáte, tak to je nezmysel sa modliť. Vie, aký Boh je, a tak ho prosí. Uznáva Božiu zvrchovanosť a nekonečnú dobrotu a vie, že Boh urobí to najlepšie, čo bude potrebné, aby urobil. Svojou vierou a postojom povie aj ostatným, aký Boh skutočne je a ľudia sa ho nebudú báť a odmietať ho. Daniel prosí, aby sa mohli vrátiť späť. Daniel prosí o odpustenie hriechov. A Daniel svojim postojom ukazuje, že Boha sa netreba báť. A preto aj král Dárius môže povedať ešte potom o pár rokov, že tvoj Boh ťa zachráni. Aká je odpoveď? Skôr, než Daniel vstane zo svojich kolien, aby otvoril oči, tak tam stojí pripravený Boží posol, aniel. A ten aniel mu hovorí, že Boh má z neho radosť. To najväčšie, čo môžete zažiť vo svojom osobnom živote viery, keby ste sa dozvedeli, že Boh má z vás radosť. To je podobné, ako keď rodičia cítia radosť z toho, aké sú deti. Keď niečo sa stane, čo hovorí, že dobre sme tie deti vychovovali, oni nám robia česť. Máme z nich radosť. Ano. Tak podobným spôsobom Boh vyjadruje cez tohto aniela radosť toho, aký je Daniel.
A ten Pán Boh ho pozýva, aby spolupracoval s ním. Ako so svojím partnerom. On bude konať z neba a na zemi bude jeho spolupracovník, ktorý sa volal Daniel. Prečo? Aby tá Božia vôľa sa stala skutočnosťou. Toto je zvláštny prvok v modlitbe. Viete, väčšina modlitieb je Pane Bože, urob. A Pán Boh teraz hovorí, ja som pripravený urobiť. Si ochotný pomáhať? Si ochotný spolupracovať? Čo by ste urobili, keby vás o toto Pán Boh požiadal? Chcem urobiť všetko najlepšie pre tvoju rodinu, pre vašu dedinu, pre vaše mesto. Si ochotný spolupracovať? My si myslíme, že on je všemocný. Áno, on je všemocný. A prečo niekedy rodičia požiadajú svoje malé deti, aby im pomáhali? Pretože ich to spája. Minulý týždeň boli u nás vnúčky a tá jedna vnúčka hovorí, že starky, budeme kosiť? Keď som prvýkrát zapol kosačku, mala 3 roky, tak ušla, lebo sa bála. A potom sa jej to zapáčilo a tak sme kosili spolu. No, dokážete si predstaviť asi, ako to vyzeralo, ale robiť niečo so svojím dieťaťom alebo so svojím vnúčaťom znamená, že niečo spolu prežívate. Zároveň to dieťa sa niečo môže naučiť a uvedomí si, že niečo vie a niekto si váži jej schopnosti. A predstavte si, že takýmto spôsobom Boh požiada Daniela a žiada každého z nás, že áno, ja chcem urobiť všetko to najlepšie, čo bude pre teba a pre tú spoločnosť. Si ochotný spolupracovať? Alebo len stále prosiť daj, daj, daj? Pretože väčšinou tie modlitby sú takéto. A Pán Boh mu povie na konci tej modlitby cez toho aniela, také to budú ďalšie dejiny sveta. Predstavte si, že Boh zveril tomuto človeku a naozaj, keď sledujete to, čo zaznamenal Daniel, aký bude vývoj svetových dejín, tak to sú dejiny napísané dopredu. Daniel napíše úžasné veci do budúcnosti. Kto tu bude vládnuť, čím sa bude vyznačovať, aký bude priebeh dejín. A povie mu aj to, že ako nakoniec zachráni jeho ľud. A pritom tá najdôležitejšia osobná informácia je, že Daniel, chceš spolupracovať? Chceš pomáhať? Toto je veľmi dôležitá myšlienka o modlitbe, keď o niečo prosíme. Takže aké je Božie riešenie na to, že keď sa ľudia modlia? Ten aniel hovorí, keď si sa začal modliť, vyšlo slovo a ja som prišiel, teda Boh ho poslal, aby som ti oznámil, lebo si vzácny Bohu. Ty si Bohu vzácny. Predstavte si, zo všetkých ľudí v tej dobe to jeden jediný počul. Ty si pre Boha vzácny. Boh vládne celému vesmíru. Je neskutočne veľký, schopný, všemocný. Ano? A odrazu jednému človeku povie, pre mňa si veľmi dôležitý, si vzácny, chcem s tebou niečo spolu robiť. A záleží mu na tom, aby Daniel rozumel. A preto hovorí, snaž sa chápať, čo teraz budeš počuť a rozumieť, pretože ťa chcem požiadať o spoluprácu. A naozaj až do konca knihy vidíme, ako Boh a Daniel spolupracujú. A výsledok je, že sa to celé podarilo. Boží plán sa uskutočnil. Prečo? Pretože jeden človek, ktorý sa modlí, chce niečo pre to urobiť. On vie, že modlitba, to nie je len rozhovor s Bohom, to je spolupráca s Bohom. Teraz prejdem od Daniela do oveľa modernejšej doby. Chcem vám predstaviť niekoľko citátov ľudí, ktorí niečo prežili na modlitbe a oni sa o tej myšlienky podelili. Všímajme si, čo napísali. Napríklad Karen Allenová, americká spisovateľka. Keď sa modlíme, žiadame vlastne Boha, aby nám pomohol vidieť svet jeho očami. Čo hovoríte na túto myšlienku? Snažia sa ľudia toto, keď sa modlia? Vidieť svet Božími očami? Alebo prosia, Pane Bože, nemohol by si ty vidieť svet mojimi očami? Aby si videl, aké ja mám trápenia a čo všetko by si mohol urobiť? Úlohou modlitby nie je ovplyvňovať Boha,
Ale skôr meniť povahu toho, kto sa modlí, hovorí dánsky filozof Søren Kierkegaard. Súhlasíte s ním? Úlohou Boha modlitby nie je informovať, že Pane Bože, asi si si nevšimol, čo sa deje na tejto zemi. A tak ti to pripomínam, lebo tu je nejaký neporiadok. Úlohou modlitby je vstúpiť do kontaktu s Bohom, aby som sa pomocou toho kontaktu dozvedel, čo ja potrebujem zmeniť. Čo je na našej strane problém. Augustín Aurelius, rímsky spisovateľ a cisár, ktorý nebol kresťan. Áno. A napriek tomu niečo o modlitbe napísal. Ty vieš, o čo prosíš v modlitbe? Boh vie, čo je pre teba užitočné. A iným spôsobom dôveruj tomu Bohu. On vie, čo je pre teba užitočné. Ty potrebuješ oveľa viac počúvať, ako mu rozprávať, čo by mal pochopiť. A ešte tri citáty. Victor Hugo, francúzsky spisovateľ, napísal: Niektoré myšlienky sú modlitbami. Sú chvíle, keď bez ohľadu na postoj tela je duša na kolenách. Sú chvíle, kedy si potrebujeme klaknúť a potrebujeme si nájsť čas a rozprávať sa s Bohom. A sú chvíle, kedy nemáte možnosť ani príležitosť si klaknúť na kolená a stačí v behu života vysloviť myšlienku: Bože, pomôž mi. Myslíte si, že počuje? Áno. On vie, v akej ste situácii. Na modlitbe je oveľa dôležitejšie. No, nie je to, že si raz za čas nájdeme čas na to, aby sme sa modlili. Biblia hovorí, neprestajne sa modlite. Viete, čo to znamená? Majte postoj modlitebňaka. Žite v neprerušenom kontakte s Pánom Bohom. Albert Schweitzer. Modlitby nemenia svet. Modlitby však menia ľudí, ktorí potom menia svet. Prečo? Lebo vstúpili do kontaktu, do spolupráce s Bohom a Pán Boh tým ľuďom ponúkne, tak chceš niečo v tom smete zmeniť? Ja som na to pripravený. Si ochotný pomáhať? A posledný citát od španielského teologa. Modlitba to je čas svätých dôverností. Dôvernosti medzi tebou a Bohom, veľkým Bohom, a čas pevných rozhodnutí. Čas, kedy si uvedomuješ, že Boh je na tvojej strane, že ste sa spojili a ty môžeš robiť dôležité rozhodnutia vo svojom živote. Dávidová modlitba. Dávid, král, žijúci 1000 rokov zhruba pred Kristom, napísal množstvo žalmov. Žalmy to sú vlastne modlitby. A v jednom z tých žalmov, v žalme 17, je napísané toto. Vypočuj, Hospodin, spravodlivú žiadosť. Venuj pozornosť môjmu volaniu. Nakloň sluch k mojej modlitbe plynúcej z perí, čo neklamú. Ty sám rozhodni o mne, tvoje oči vidia, čo je správne. Každá modlitba má nejaké myšlienky, nejaké zásady. To, čo je dôležité v tejto myšlienke, je, že Dávid prosí, lebo dôveruje. On vie, koho má prosiť, lebo ho pozná. On zároveň vie, že pristupuje k Bohu v pravdivosti, v úprimnosti srdca. Že jemu nejde o to, aby Boh niečo urobil, zatiaľ čo on ako človek si bude robiť na tejto zemi, čo chce. Nakloň sluch k mojej modlitbe plynúcej z perí, čo neklamu. Bože, pristupujem k tebe čestne. Takže prosba a dôvera sú veľmi dôležité zásady pri modlitbe. Ale o modlitbe máme napísané aj takúto nebezpečnú myšlienku. Ak si niekto zapcháva uši, aby nepočul zákon, Boží zákon, jeho modlitba je ohavnosťou. To znamená, ak nepočuješ to, čo ti Boh chce hovoriť, a ty
si žiadaš, aby on uskutočnil tvoju vôľu, ako sa na to díva Pán Boh? Lepšie by bolo, keby si sa nemodlil. Ty nútiš Boha vykonávať zlo, ktoré si praješ vo svojom srdci. Myslíte si, že je jedno Bohu, ako sa modlíme? Ak modlitba je rozhovor, absolvovali ste rozhovory, pri ktorej ste mali pocit, že ten človek sa s vami rozpráva, takže vás to uráža? A bolo to bolestivé? Zapamätali ste si to? A hovorili ste si, že toto by ste už nechceli absolvovať? Alebo ste si dokonca povedali, že od toho človeka si musím dať odstup? Je celkom možné, že Boh si od takýchto ľudí dá odstup? Že niektorí ľudia ho urážajú? Takže sú určité modlitby, respektíve postoj k modlitbe, ktorý by mohol byť nebezpečný. Ďalšia myšlienka z listu Jakuba nás vyzýva. A modlitba viery zachráni chorého. A Pán ho pozdvihne. A ak sa dopustil hriechov, odpustia sa mu. Vyznávajte si teda navzájom hriechy a modlite sa jeden za druhého, aby ste boli uzdravení. Veľa zmôže účinná modlitba spravodlivá. Čo nám chce povedať táto modlitba? Aj od nás Boh niečo očakáva. Prepáčte za to, čo teraz poviem, dúfam, že to Pána Boha neurazí. Aj On sa modlí k nám a chce nám povedať, aj ja od teba niečo chcem. Si ochotný to splniť? Si ochotný nechať sa viesť mojou vôľou a rešpektovať moje priania? Som kráľ vesmíru. Záleží ti na tom? Alebo modlitba je ale neustále predkladanie daj, daj, daj. Keď prišiel Ježiš na túto zem, tak sa všetci ľudia v jeho prostredí modlili. Keď povolal učeníkov, tak učeníci za chvíľu si všimli zaujímavú vec. Keď sa modlia oni, tak sa nedieje nič. Absolutne nič. Proste je to nejaký obrat, ktorý sa naučili. Keď sa modlil Ježiš, tak sa diali veci. Skutočne sa diali veci. Ľudia boli uzdravovaní. Tisíce ľudí ho nasledovalo. Ľudia boli ochotní na niekoľko dní odísť z domu, byť aj ohľade, len aby mohli počúvať Ježišove slova. Prinášali tam chorých, on ich uzdravoval. Cítili sa dobre pri ňom. A tam bolo doslova cítiť Božiu moc. A tak oni mu hovoria, nauč nás to. Nauč nás modliť sa tak, ako sa ty modlíš. Pochopili, že modlitba je moc. A tak Ježiš Kristus ich to učí a učí to aj nás. A skôr, ako nám povie, ako sa modliť, nám povie, ako sa nemodliť. A okrem iných vecí povedal, keď sa modlíte, nebuďte ako pokrytci. Tí pri modlitbe radi stoja v synagógach, to sú školy pre náboženské vyučovanie. A na rohoch námestí, aby urobili na ľudí dojem. Prečo sa niektorí ľudia modlia? Aby ich ľudia videli. A Ježiš hovorí, tam majú svoju odplatu. To je modlitba, ktorá nevystúpi do nebies. Tí ľudia sa modlia preto, aby robili divadlo. Pretože vedia, že ostatní ich budú chváliť. Aha, to sú zbožní ľudia. A Pán Boh povie, s tými ľuďmi ja nemám nič spoločné. To, čo chceli, dosiahli. Chceli, aby si ich ľudia vážili, tak si ich ľudia vážia. A so mnou to nemalo nič spoločné. Prosím vás, toto nerobte. On hovorí, keď ty sa modlíš a chceš sa rozprávať s Bohom, najdi si tiché miesto, vojdi do komórky, choď niekde do prírody, maj svoju izbu ako Daniel. Tam, kde ťa nič nebude rušiť. Odlož mobil preč. A tam sa rozprávaj s Bohom. Nájdi si čas a nájdi si ho pravidelný. A potom povie aj, čo by tá modlitba mala obsahovať. A tú modlitbu všetci poznáme. Nazývame ju Otče náš. Podľa úvodných slov tej modlitby.
A tak dovolte, aby som sa na chvíľku pri tej modlitbe zastavil. To prvé, čím začína modlitba, je oslovenie. Ku komu sa modlíme? K svojmu Otcovi. K tomu, ktorému vďačíme za život. Ktorý je Otcom celého ľudstva. Všetkého toho, čo tu je. To je najintimnejšie meno, ktorým sa nám Boh predstavil. On sa predstavuje ako stvoriteľ sveta. On sa predstavuje ako vševládny, ktoré všetko môže. Všade prítomný. On je večný. Ale keď sa nám predstavuje v modlitbe, tak hovorí, som váš otec. Chcem, aby ste sa so mnou rozprávali, ako sa dieťa rozpráva so svojím otcom. Je zaujímavé, že tam nie je otče môj. Tušíte prečo? Lebo to nie je len môj otec. To je otec nás všetkých. To náš znamená, že každý z nás sme jeho deti, sme súrodenci. A nemali by sme sa modliť tak, že Bože, iba ja chcem, iba pre mňa. Nie. Sme tu rodina, tvoja rodina, sme tu súrodenci. Ty si náš otec a my všetci sme tvoje deti. A potom je ďalej povedané, k akému otcovi sa to modlíme? No k tomu, ktorý je na nebesiach. Pretože na tejto zemi máme nejakého svojho otca, ktorý ale nemá tie práva ako ten v nebesiach. Potom sú tu určití ľudia, ktorí sa akoby vydávali za otcov národa, otcov náboženstiev a tak ďalej. Ale Ježiš definuje, že sa iba k tomu, ktorý je na nebesiach, máme modliť. A potom povie, o čo máme prosiť. Posväť sa tvoje meno. Bože, tvoje meno je dôležité. Všetci ľudia by mali tvoje meno poznať. Meno je vyjadrenie charakteru. Keď sa pred vami vysloví nejaké meno človeka, ktorého poznáte, automaticky si ho vybavíme, vieme, čo sme s ním prežili, vieme, akú obľúbu alebo neobľúbu má ten človek v spoločnosti. Všetko sa viaže k jeho menu. A modlitbe sa modlíme, Bože, daj, aby tvoje meno bolo vždycky ctené, aby bolo sveté. To znamená, aby nikdy nebolo spájané s ničím, čo je zlé. Pretože svetosť, to je to oddelenie od zla. Pane Bože, ja si tak prosím, aby tvoje meno bolo ctené a vážené, aby všetci sme takto k nemu pristupovali, pretože ty si stvoril túto zem, ty sa staráš o všetko naše dobro a tak nám pomôž, aby ničím sme neznevažovali tvoje meno. Ty máš svoje kráľovstvo. Aj tomu lotrovi na kríži si slúbil, že ho zoberieš k sebe. Bože, tak rád by som žil v tvojom kráľovstve. Tak rád by som bol, aby hodnoty tvojho kráľovstva už vládli aj na tejto zemi. Ja viem, že tvoje kráľovstvo je kdesi ďaleko, ďaleko od tejto zeme. Raz bude panovať aj na tejto zemi. A ja si prajem, aby už láska, radosť, pokoj, spravodlivosť boli hlavnými bodmi, ktoré riadia život ľudí na tejto zemi. A tak ja chcem o to prosiť, aby sa to stalo a zároveň robiť svojim životom, aby z môjho života vyžarovala pokoj, láska, spravodlivosť, pretože ti chcem pomáhať. A prosím, nech tvoja vôľa sa stane tak ako v nebi, tak aj na zemi. A dovolte, aby som to dokončil a predovšetkým v mojom živote. Bolo by zvláštne modliť sa, aby sa Božia diala v nebi, aby sa diala na zemi, len v mojom živote, aby to išlo inak. Jediné, čo ja môžem urobiť, aby sa tá Božia vôľa odrazila v mojom živote. A potom o tom môžem niekomu inému povedať. A ten sa môže k tomu pridať ďalší. To znamená, Pane Bože, nech to dobro, ktoré ty zamýšľaš, sa dostane do každej mysle, do každého srdca a pomôž mi tak žiť. To sú prvé tri prosby, o ktorých tam čítame v modlitbe. Kde je tam v tej modlitbe to naše typické modlitebné Pane, daj? Tam nie je. Daj mne, daj nám. O čom hovorí Ježiš Kristus v prvých troch prosbách?
Otče, ty si dôležitý. Keď si ľudia budú vážiť teba, keď budú rešpektovať tvoju vôľu a budú túžiť po Božom kráľovstve, tak my sa budeme mať už ako v nebi. Takže, Pane, ty si dôležitý. Ale potom Ježiš prechádza aj k tým našim prosbám a hovorí, áno, Pane, stvoril si nás s potrebami. A tak prosíme o každodenný chlieb. A dovolte povedať, že toto je symbol, symbol všetkých našich potrieb. Keď sa modlíme za chlieb, modlíme sa za teplo, modlíme sa za pokoj, modlíme sa za to, aby sme mali teplo, modlíme sa za to, aby sme mali kde bývať, modlíme sa za svoje vzťahy. Chlieb je symbolom toho fyzického, materiálneho, čo potrebujeme. Viete, čo je zaujímavé na tej modlitbe? Že potom, čo začne Ježiš hovoriť o duchovných potrebách, tak keď v tej modlitbe prechádza k tým materiálnym potrebám, alebo k tým ľudským potrebám, tak začína materiálnymi potrebami. Vie Pán Boh, aké sú naše materiálne potreby? Keď o to prosíme, hovoríme tým zároveň, my vieme, že ak dostaneme najesť, ak bude teplo, ak budeme mať strechu nad hlavou, tak to je od teba. Ty si nám dal schopnosť postaviť dom, dopestovať si pšenicu a tak ďalej. Ale keby si nám to nedal, tak čo spravíme? Nič. Všetko je od teba. A tak zároveň prosíme a zároveň vyznávame. A odpusť nám naše viny. Pane, my nie sme takí, ako by si si prijal, aby tvoje deti boli. A my vieme, že ty si veľkorysý a chceme ťa prosiť, aby si nám odpustil. Nie preto, aby sme v hriechoch pokračovali ďalej, ale aby sme nestratili kontakt s tebou. Ale prosím, nie len to, že nám odpustí naše viny, ale zároveň nás aj uč, aby sme takou mierou dokázali odpúšťať aj my. A prosím, ak neodpustíme, neodpustí ani ty nám. Nemáme na to nárok. Odpusť nám tou mierou, ako sme ochotní aplikovať to, čo vidíme v tvojom živote, v tvojom dávaní, v tvojom odpúštení. A na záver, a neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Toto je taká, zdá sa, problematická veta, ale nie celkom. Dovoluje Pán Boh, aby na nás prišli skúšky? Tie skúšky sú dôležité. Tie skúšky nás vychovávajú. Ale Božie slovo nám zároveň hovorí, že Boh nikdy nedovolí, aby sme boli skúšaní nad naše možnosti. Pán Boh dopredu vie, čo zvládneme a preto nám dovolí iba určitú skúšku. A tak v tejto modlitbe vlastne prosíme, Pane Bože, nedovol, aby na nás prišlo niečo, čo nezvládnem. Ty to môžeš urobiť. A tak ma prosím, chráň od toho, v čom ty dopredu vieš, že by som z toho zlyhal. Lebo som v tvojich rukách. Takže prvé tri modlitby, prvé tri prosby v modlitbe sú prosby za to, aby Boh prosperoval. A až potom sa zaoberáme našimi potrebami. Raz bolo také malé spoločenstvo veriacich ľudí, ktorí sa modlili za určitú záležitosť. A keď sa všetci pomodlili, tak povstali a chceli stáť a vtedy počuli tichý hlások, ako sa začne modliť jedno malé dievčatko. A viete, ako sa to dievčatko modlilo? Pane Bože, prosím ťa, mysli aj na seba, lebo keby sa tebe niečo stalo, tak s nami všetkými je amen. A odrazu všetci dospelí si uvedomili, že iba toto malé dievčatko dokázalo myslieť na to, aby sa aj Pán Boh mal dobre. Ako je to s modlitbami? Niekedy si hovoríme, že ako si tá modlitba nefunguje, pretože sa nestalo to, čo sme si prijali a to, čo spýtame už tak dlho. Viete, keď Boh odpovedá, tak nám niekedy na naše modlitby hovorí, počkaj, neskôr. Nemáme to radi. Táto doba nás učí, že teraz a hneď. Pán Boh má iné počítanie času, a tak nebuďte prekvapení, keď vám Pán Boh povie neskôr. Ešte musíš počkať.
Niekedy na naše modlitby nám hovorí, áno, som pripravený ti pomôcť, ale ešte musíš niečo pochopiť. Ešte sa potrebujeme niečo naučiť. Ešte nejakú lekciu spolu potrebujeme prebrať. Modli sa ďalej. Niekedy, ako sme už hovorili, sa nás Pán Boh pýta, a chceš spolupracovať? Chceš pomáhať? Ja som pripravený ti dať oveľa lepšie veci a viac veci, ako to, o čo si prosil. Ale chcem s tebou spolupracovať. Si pripravený? Niekedy Pán Boh povie nie. Povedali ste niekedy svojim deťom nie? A bolo to nie dôležité? Áno, je dobré, že Pán Boh hovorí nie. Prečo? Lebo aj naše deti si niekedy priali veci, ktoré sme im nemohli dať, napriek tomu, že sme ich milovali. Lebo tie veci by im skôr ublížili. A tak, keď nám Pán Boh povie nie, vôbec to nemusí byť zlá správa. Možno práve je to dobro v tom, že sa dozvieme, že ja som si žiadal zlú vec a vďaka Bohu, že sa našiel niekto, kto mi povedal nie. Viete, rodičia, ktorí sa nenaučia povedať svojim deťom nie, prepáčte za slovo, výraz, ktorý teraz poviem, už stratili funkciu rodičov. Nechajú sa ovládať svojimi 5-ročnými ratolestiami a ako si to decko dupne, tak oni urobia. Rodičia majú byť obrazom Pána Boha, ktorý niekedy povie neskôr, niekedy povie, ešte musíš niečo zvládnuť, niečo pochopiť, niekedy povie, chceš spolupracovať. A sú situácie, kedy Pán Boh a rodič musí povedať nie. Ale Pán Boh hovorí aj áno. Vtedy, keď áno chce povedať. On je suverénny a vážme si to, keď nám povie nie, aj to, keď nám povie áno. Ale úprimnú modlitbu vždy počuje. Aj keď sa vám zdá, že sa nestalo to, čo ste chceli. A preto sa nikdy neprestaň modliť. Najväčšia chyba, ktorú môžeme urobiť, je prestať modliť sa, pretože sa domnievame, že to nefunguje. Modlitba nie je automat na splnenie prianí, ktoré sme si vyfantazírovali. Modlitba je pre kontakt s Pánom Bohom. A ten nás vychováva. Na kríži zaznela tiež jedna veľmi dôležitá modlitba, dokonca niekoľko modlitie. Zaznelo tam 7 zvláštnych výrokov. Hovorí sa tomu 7 slov. Tá prvá modlitba, ktorá tam zaznela, bola takéhoto typu. Jeho vrahovia ho pribíjali na kríž, čo muselo byť nesmierne bolestivé. A Ježiš prosí za týchto ľudí. Títo ľudia sa budú totiž zodpovedať za toto, čo urobili. Predstavte si, že raz budú stať pred súdcom celej zeme a on sa bude pýtať, prečo ste zabili môjho syna? Myslíte si, že bude existovať odpoveď na túto otázku? A viete, aký bude súd za tento čin? Ježiš Kristus hovorí Kajfášovi a celému veľrade. Áno, teraz ma odsudzujete. Ale pamätajte sa, že najbližšie, keď ma budete vidieť, je, keď budem prichádzať na nebeských oblakoch ako Boží syn. Uvedomujete si, čo budete vtedy prežívať? Nechcete sa zastaviť? A skôr, než zaznie výrok súdu, tak Pán Boh prosí, Bože, daj týmto ľuďom, aby činili pokánie, aby ty si mohol odpustiť. Pretože títo ľudia sú oklamaní satanom, oni nevedia, čo robia. Ak zostanú v tomto postoji, tak sú naveky stratení. Ježiš zomiera a modlí sa. Za koho? Za svojich vrahov. Potom tam odznela ďalšia modlitba. V aramejskom jazyku znela Eli, Eli, lama sabachthani, čo znamená Bože môj, prečo si ma opustil? Tento výrok býva hrubo nepochopený. Ľudia sa domnievajú, že Ježiš stratil vieru. Viete, čo Ježiš hovorí? Prečítajme si 22. žalm, ktorý napísal Dávid zhruba 1000 rokov predtým. Bože môj, prečo si ma opustil? To píše Dávid.
Ďaleko si od mojej spásy, ďaleko od môjho kriku. Bože môj, volám, vodne neodpovedáš, volám v noci, neviem sa utíšiť. Ty svätý tróniš nad chválami Izraela. Naši otcovia dúfali v teba, dúfali a ty si ich vyslobodzoval. Volali k tebe a boli zachránení, dúfali v teba a neboli zahambení. Som ako červný, ako človek. Ľuďom som na posmech, ba aj vlastní ma zavrhli. Všetci, čo ma vidia, posmievajú sami, uškrňajú sa a pokyvujú hlavou. Spoľahol sa na Hospodina. Mal by ho zachrániť. Nech ho vytrhne, veď má v ňom záľubu. Veď ty si ma vytiahol z lona matky, na jej prsiach, dával si mi nádej. Od tvojho zrodu odkázaný som na teba. Ty si môj Boh už od lona matky. Nebuď ďaleko odo mňa. Blíži sa súženie a nie je toho, kto by mi pomohol. Viete, čo hovorí Boh na kríži? Ježiš na kríži? Je to ťažké, je to strašne ťažké. Ale jediné, čo mi zostáva, je viera v teba, môj Oče. A tak to zvolanie, Bože môj, prečo si ma opustil, je volanie po Bohu, ktorého potrebuje. Ale Boh ho nemôže, jeho otec ho nemôže držať za ruku, pretože Ježiš sa rozhodol, že príjme hriechy celého sveta. A v tej situácii, napriek tomu, že nebeský otec tam bol, sa nemôže s ním stotožniť, lebo Ježiš to musí uniesť sám. Ale Ježiš v tejto beznádejnej situácii robí to, že sa vierou chytá Boha a cituje Božie slovo. Cituje žalm, ktorý vyjadruje vieru. To nie je výrok zúfalstva. To je výrok viery. No a potom tam bola ešte jedna modlitba. Jedna časť modlitby. Otče, do tvojich rúk porúčam svojho ducha. Je dokonané. To, čo som mal vykonať na tej zemi, to som urobil. A ja sa ti odovzdávam. To, čo sme spolu pripravili. To, v čom si mi ty zhora pomáhal, ja som zrealizoval na tejto zemi. Ja som sa modlil k tebe, ty si sa modlil ku mne. My sme sa spolu rozprávali a my sme zachránili ľudstvo. Otče, je dokonané. Modlitba má neskutočnú moc, neskutočné možnosti. A tak si skúsme zapamätať, že to najhoršie, čo v živote by sme mohli urobiť, je vzdať sa modlitby. Učme sa modliť, volajme k Pánu Bohu, vytvorme si s ním taký vzťah, aby sme ho boli schopní počuť. A nečakajme, že Boh bude odpovedať presne podľa nôd, ktoré sme mu napísali. Dovolme, aby nás vychovával. Takže toľko na dnes o modlitbe. A ja dúfam, že zostal nejaký priestor na otázky, takže nech sa páči. Niektorí ľudia sa modlia v Duchu Svätému alebo Ježišovi Kristovi, keď tam Ježiš učí, že môj Oče, je to nesprávne alebo je to normálne? Ježiš bol na tejto zemi ako človek. Rozhodol sa prijať ľudskú podobu. Bolo nelogické, aby sa modlil k sebe. Áno. Keď je dnes v nebesiach, je znovu v postavení, v ktorom bol. Postavenie Boha a Otca a Boha Syna v nebesiach je rovnaké. On dokonca povedal, ja, Otec, ma jedno. Áno. To znamená, že áno, v čase, keď sa Ježiš modlil, tak aj nás učil, že ja sa takto modlím, Otče náš, modlite sa aj tak aj vy. Áno. Ale keď čítame Bibliu z pohľadu, keď je Ježiš v nebesiach, a teraz som začal s jednou veľkou skupinkou štúdium knihy Zjavenia. Viete, čo je zvláštne na knihy Zjavenia? Kniha Zjavenia je sumár celej Biblie. Je to úžasná kniha, ktorú sa ale nieľahko číta. Sumár celej Biblie. Tej knihe sa dá porozumieť jedine za predpokladu, že poznáte starý zákon, poznáte svätyňový systém a uvedomujte si, o čom je reč. Pretože celé zjavenie čerpá
myšlienky pre svoju knihu zo Starého zákona. Je tam 2000 citácií zo Starého zákona v celej tej malej knižočke. Prečo vám to hovorím? Všetky mená, ktoré sú v Starom zákone použité pre Boha Otca, sú v knihe Zjavenie aplikované na Ježiša Krista, na Božieho Syna. Čo vám tým chce povedať? Modlíme sa k Bohu. My sme tak nejak naučení definovať, že keď sa rozprávam s otcom, tak poviem otec, a keď sa rozprávam s mamou, tak sa rozprávam s mamou. Ale keď sa rozprávame s Bohom, tak hovoríme s otcom, so synom a s Duchom Svätým. Ja nezvyknem vo svojej praxi oslovovať, že teraz sa modlím k otcovi, synovi alebo Duchu Svätému. Keď sa modlím k Bohu, modlím sa ku všetkým osobám Božskej Trojice, ktoré sú jedno, áno, a tak sa nám z Biblie predstavujú. Takže pokiaľ sa niekto rozhodne, že chce oslovovať takto špecificky otec, syn alebo Duch Svätý, nemyslím si, že Biblia hovorí, že niečo na tom je nesprávne. Áno. Ale zároveň, keď poviete slovičko Boh alebo Hospodin, ako je to zvykom na Slovensku, alebo Pán, tak je treba si uvedomiť, že oslovujete každého z tej Trojice. Stačí toľko? Takže netreba to podľa mňa veľmi rozdielovať, lebo to ani nedokážeme úplne presne rozdieliť. Keď ale ideme presne podľa slova Božieho, tak nám tam je vysvetlené, že Otče náš, buď sa máme modliť, nie Duch Svätý, alebo Ježiš. Potom v neskôrších častiach, v neskôrších knihách Nového zákona je, že sa máme modliť v mene Ježišovom, aby nás Pán Boh vypočul, aby nás Otec Nebeský vypočul. Uh-huh. Takže ja osobne by som išla podľa toho. Dobre, samozrejme. Ako čítam svoje, ako čítam to slovo, ktoré mne to nehovorí žiaden modlí sa, žiadaj Ducha Svätého o pomoc, pretože Duch Svätý to je Boží duch, to je jeho mysel, to je jeho slovo. A Pán Boh a Ježiš sú jedno v tom, že rovnako myslia, ale oni sú otec a jeho syn. Oni sú jeho. Ako to potom vysvetlíme, že je možné rúhať sa proti otcovi, je možné rúhať sa proti synovi, ale nie je možné rúhať sa proti Duchu Svätému, lebo to je neodpustiteľný smrteľný hriech. Teraz vám k tomu neviem citovať, pretože ja to mám na ručne. To je vo všetkých jazykoch rovnaké. Biblia nám predstavuje, takto existuje 5 atribútov božstva. Boh je stvoriteľ, je večný, všemohúci, všade prítomný, vševediaci. Všetkých týchto 5 atribútov je na Otca, Syna a Ducha Svätého. Ježiš sa modlí k svojmu otcovi, je na tejto zemi ako človek. K komu sa bude modliť? No samozrejme k Bohu. Áno. Keď odchádza do nebies, modlíme sa k Ježišovi? Je modlitba k Ježišovi v poriadku? Áno. Ježiš hovorí, áno, ja musím odísť, bude dobré, aby som odišiel, lebo som tu lokálne, len ako človek. Keď príde Duch Svätý, bude tu všade na celom svete. Bude pokračovať v mojom diele. Hovorí o niekom ďalšom, kto príde po ňom? Hovorí, že bude pokračovať v tom všetkom, čo on robí? A hovorí dokonca, že on je tá, prepáčte za technický výraz, kontaktná osoba, na ktorú sme napojení? A že odmietnúť jeho je hriech proti Duchu Svätému, ktorý je neodpustiteľný? Takže Biblia nám nehovorí priamo, preto som vám povedal, že môjim zvykom nie je modliť sa špeciálne k Otcovi, Synovi alebo Duchu Svätému. Ja keď poviem Boh, tak pre mňa je to Boh, ktorý je predstavený v Biblii. Áno. To, čo robí otec, čo robí syn a čo je Duch Svätý, to je rozdelené medzi nimi. Ako som vám povedal, to, čo je v Starom zákone aplikované na otca, je v knihe Zjavenie aplikované na Ježiša Krista. A tak ja sa pýtam, prečo som to ja rozdeloval. Keď Boh zjavne nám chce ukázať. Viete, Boh nás všetkých presahuje. Teraz poviem niečo, čo by niekoho mohlo uraziť, ale dúfam, že nie. My sme všetci takíto maličkí. Na to, aby sme posudzovali Pána Boha. Ano. Boh sa nám predstavil, dal nám tú milosť, aby sme s ním komunikovali.
tak to využívajme. A že niektoré veci presne nedokážeme pomenovať, vadí vám to? Ale skutočnosť je, že ten Duch Svätý je bytosť, ten Duch Svätý má svoju úlohu a my sa môžeme dokonca proti nemu prehrešiť, keď ho nerešpektujeme. Dobre, nech sa páči, ďalšia otázka. Niekedy ľudia dehonestujú modliť sa ruženec, alebo teda opakovať tie modlitby. Niektorí to zase preferujú. Jak to súvisí s tým, že neprestane sa modliť, je napísané písmo? Na modlitbe je jeden dôležitý aspekt a to je to, že modliť sa je možné iba k Bohu. Iba k Bohu. K nikomu inému. To je prvá vec. Keď napríklad Ján v zjavení konkrétne sa skloní dvakrát pred anielom, tak aniel hovorí, toto nikdy nerob. Ano. Iba Bohu sa môžeš kláňať. A teraz prejdeme k tomu. Existujú nejaké pomôcky na modlenie. Pán Boh nám hovorí, zapamätaj si modlitbu a vzťah s Bohom, aby si to mal stále pri sebe. A dokonca povie, že priviaž si to na svoje zápestie alebo daj si to okolo svojho čela. Čo je symbol? Áno. Ruka je symbolom konania, čelo je symbolom myslenia. A Pán Boh hovorí, nech je to stále v tvojom myslení, v tvojom konaní. Viete, Židia spravili to, že si previežujú zákon na zápestie, alebo takú krabičku s napísaným a zrolovaným zákonom majú priviazanú na čelo. Problém je, že viete, čo to môže pomôcť? Buď to máte v hlave a máte to v praxi. Ak je to v nejakej krabičke, je vám to absolútne na nič. A ak... Poviem to takú ilustráciu. Ak je niekto do niekoho zamilovaný, potrebuje si spraviť úzol na vreckovke, aby na neho nezabudol? Takže akékoľvek takéto, ak ste zamilovaní do Pána Boha a žijete s ním, potrebujete si naozaj niečo na čelo priviazať alebo spraviť si nejakú inú pomôcku, nejaké pátričky, rúženec, čokoľvek? A viete, žiaľ sa stalo, že tieto pomôcky skôr od Biblie, od modlitby odvádzali, ako privádzali. Buď toho Boha máte vo svojej mysli, a dokonca tak ako Daniel, že bol ochotný odložiť svoju prácu, a nie na základe toho, že to mal niečo na zápestí priviazané. Biblia nám totiž nehovorí nič takéhoto typu, okrem toho, čo som vám spomínal, že priviažte si to na svoju ruku a na svoje čelo, čo je ale symbol, pomocou ktorého chce povedať, že aj pri svojom konaní a pri svojom rozmýšľaní nikdy nestrať z pamäti svojho Boha. Pokiaľ sa len z toho modlitebného predmetu stane amulet, tak ten vám ten nepomôže nikomu. A žiaľ, v dejinách sa to skôr stalo predmetom modloslúžby. Takže javí sa to skôr ako nebezpečná vec. Ešte sa chcem opýtať. V rodine, v ktorej žijem, používajú modlitevné knižky, ale ako do kostola nechodia, ale tie knižky tam ostali. A sú tam, že litánie k Duchu Svätému. Viete mi to vysvetliť? Boli napísané rôzne modlitevné knižky, ktoré ako keby ľuďom pomáhali. Pomáhali k tomu, ako hovoriť s Bohom. Tak modlitba je rozhovor s Bohom. A teraz ja s niekým z vás chcem rozprávať. Ale ja si napíšem do notesa, o čom sa s vami chcem rozprávať. A takto prídem za vami a budem čítať, že mohol by som dostať kúsok chleba? Ako to bude vyzerať? A možno si poviete, že u dieťaťa je to normálne.
Áno, a keď to budem robiť stále. Nebude to divné? Viete, na rozhovor prichádzam s kýmkoľvek. A musíme prichádzať s kýmkoľvek, že hovoríme svoje myšlienky. Vtedy je to prirodzené. Áno? A keď prichádzate k Pánu Bohu a musíte si zapísať, čo mu chcete povedať. Alebo dokonca to budete čítať, čo niekto iný napísal. Prosím vás, nie je to urážajúce pre Pána Boha? Keď mu nedokážeme povedať ani 5 súvislých viet. Teraz pôjdem trošku ďalej a poviem možno niečo, čo by mohlo niekoho uraziť. Zúčastňoval som sa takých bohoslúžieb, kde fungovali viacerí duchovní z rôznych cirkví. A pri tej bohoslúžbe sa mala deklarovať jednota a každý z tých duchovných mal povedať jednu až dve vety. Viete, čo pre mňa bolo zvláštne? Že väčšina z nich to čítala z papiera. Podľa mňa to bolo urážajúce aj pre tých, čo počúvali. A urážajúce aj pre Pána Boha. Chcem povedať dve vety, alebo mám povedať dve vety. A viete, moja štvoročná vnúčka sa už naučila jednu celú detskú knihu z pamäti. Lebo sa chce. A veriaci ľudia nedokážu rozprávať tak, ako je to pre ľudí prirodzené. Takže áno, modlitebné knižky vytvorili sa ako určitá pomôcka. Ale žiaľ, pre mnohých veriacich stalo sa to barličkou, ktorú nepotrebovali a dávno mali odhodiť. Sú ľudia, ktorí sa modlia krásne modlitby, pretože niekto vyslovil krásnu modlitbu a tá modlitba je ako báseň. No a čo si myslíte, že majú v nebesiach také niečo ako nedeľná chvíľka poezie? Že si robia rebríček z toho, že kto akú krásnu modlitbu vyslovil? Nie, Pána Boha oveľa viac zaujíma. Koľko je v tom úprimnosti, čestnosti, férovosti. Áno. A preto sa zdá, že všetky tie pomôcky, ktoré nám mali pomôcť v tom, aby sme sa naučili modliť, skôr nevykonali príliš dobrú službu. Keď to malé dieťa začína rozprávať, tak sme zvyknutí na to, že ono občas povie aj nezmysly, občas mu nerozumieme. Ale keď budeme trpezlivosť, my vieme, že to dieťa sa naučí rozprávať. Verte, že aj Boh má určite s nami trpezlivosť a keď sa učíme modliť, tak on hovorí rovnako ako si my, ako rodiči alebo starí rodičia, hovoríme, je fajn, že to dieťa rozpráva, aj keď mu nerozumieme, ale my sa to naučíme. Takže toto sa mi zdá lepšie, ako utiekať sa k modlitebným knižkám. Využívame knižky na to, aby sme sa vzdelávali duchovne, napríklad, aby sme pochopili, že o čom hovorí Šalamún, Dávid, aby sme mu rozumeli. A počase, keď sme napríklad určitú chvíľu používali tie barličky, prepáčte, že to tak nazývam, odložme ich. Pretože môže byť, že nám zavádzajú. Že dokážeme chodiť po vlastných nohách. Viete prečo? Lebo Boh nás stvoril na svoj obraz. Ako bytosti, ktoré dokážu chodiť, pohybovať sa, pracovať, rozmýšľať, tvoriť. A keď to my nevyužívame, máme sa rozprávať s Pánom Bohom a nedokážeme povedať 5 súvislých viet, tak nehovoríme mu, že Pane Bože, Ty si ma to nenaučil? Pamätáte si na ten verš, ktorý som čítal? Ten, kto nepočúva zákon, toho modlitba je ohavnosťou. Boh nám dal schopnosti, aby sme pracovali. Niektorí ľudia povedia, my nevieme pracovať, my nemôžeme pracovať. Čo tým Pánu Bohu hovoríme? Máme sa rozprávať s Pánom Bohom? A my sa nevieme rozprávať s Pánom Bohom? Takže ako som povedal, prepáčte sa opakujem, že ja mám pocit, že tieto pomôcky k modleniu nám veľmi nepomohli. Takže zdá sa, že sme vyčerpali otázky. Takže pripomínam, že teda na budúce budete hovoriť, alebo pán Varga bude s vami hovoriť o tejto téme. Takže ja sa s vami uvidím potom opäť o 2 týždne. A teraz máme ešte jednu príležitosť poďakovať Bohu za tento večer. A tak dovolte, aby som sa sklonil k modlitbe. Spolu s vami. Drahý náš nebeský Oče,
Ďakujeme, že sme mohli hovoriť o modlitbe. O tom úžasnom dare, ktorý si nám dal, aby sme nezabudli, odkiaľ sme vyšli, kam patríme, ale aj čo sa stalo medzi tým. A tak ti ďakujeme, že napriek tomu, že ťa nemôžeme vidieť tvárou v tvár, ty vyjadruješ, že sa chceš s nami rozprávať, že ti chýbame. A že chceš, aby sme sa my k tebe prihovárali a dávaš nám k tomu príležitosť. Dávaš nám dostatok času počas každého dňa, aby sme si našli chvíľky na to, že chceme hovoriť s tebou. A tak ti za to ďakujeme. A prosíme, pomôž nám, aby sme nielen rozprávali, ale aby sme dokázali aj počúvať. A aby sme si nakázali aj chvíľky, kedy v tvojej prítomnosti vieme mlčať. A možno nechávame prehovárať tvojho ducha, svoje skúsenosti, svoje svedomie, aby sme si niečo uvedomili. Ďakujeme, že toto všetko si vytvoril preto, aby si sa znovu mohol stretnúť s nami tvárou v tvár, aby sme ako zachránení mohli byť v tvojom kráľovstve. A tak ťa aj v tejto chvíli chceme prosiť, Otče náš, nech sa posvetí tvoje meno, nech príde tvoje kráľovstvo, nech sa stane tvoja vôľa, ako v nebi, tak aj na zemi. Prosíme a ďakujeme za každodenný chlieb, ktorý nám dávaš. Ďakujeme a prosíme, aby si odpúšťal naše previnenia, naše hriechy. A ďakujeme aj za to, ako nás učíš odpúšťať. Tvoje kráľovstvo, moc i sláva na veky vekov. Amen. Amen. Amen.